Práve ste počúvali track od Sugoja a Fila, Ani neviem kam. Prekvapilo tí chalani, zrazu sa tu zjavili v Žiline. Prišli s nami dať super rozhovor do Rapešu pre náš priateľský podcast. Počúvate ďalší diel, pri druhom mikrofóne Maťo, ahoj. Ahojte. V technike je David. No a my tu máme dneska dvoch interpretov, Sugoj, Kimono a Phil, ahojte. Ahoj. Čauko. Tiež sme si to tu predstavili a tak ako u nás býva niekedy vlastne vždycky zvykom, že vlastne dávame prvú otázku takto interpretom, že keď ich naši posluchači nepoznajú, takže vlastne nech sa predstavia nejakým trackom, tak vlastne vy ste si zvolili tento track, ktorý ste práve teraz vlastne mali možnosť počuť. Prečo ste si zvolili tento track? Viete nám k nemu aj niečo povedať? Vznikol veľmi spontánne a myslím si, že to tak veľmi dobre sumarizuje našu tvorbu a náš vzťah, ktorý medzi sebou máme ako umelci. Teraz ste spomínali aj niečo také, že ste vlastne ten klip točili tesne pred tvojim odchodom do Ameriky. Ale to už bolo len na takú menšiu návštevu, ale áno, ten klip vznikol asi o 3 ráno natočený na mobil, ako sme sa flakali po Bratislave. Jo. A akože musím uznať, že fakt dobrý klip, takýto akože vyzeralo to proste super, aj dobré efekty a na to, keď si mi povedal, že to vzniklo takto spontánne, tak by som ani nepovedal. Shoutout Adam The World, on nám to David. editoval. Teraz by sme sa vrátili ku vašim začiatkom. V Unava podcaste ste spomenuli, že oba ste sa spoznali vlastne počas covidových časov. A prečo ste si práve vybrali hudbu? Prečo nebol to šport? Tak počas covidu sa toho športu veľa nedalo robiť, ale tak ja napríklad športujem od mala. Ja si myslím, že dá sa to nejak ruka k ruke robiť. Nemusí to byť podľa mňa jedno alebo druhé. Jo. Ja som tiež napríklad na atletiku chodila na rôzne krúžky a veci takže tiež som najprv robil šport, až potom vlastne som sa dostal k hudbe. Sme zleniveli asi. No. A vlastne mali ste tú inšpiráciu k hudbe, ste brali od rodičov, alebo bolo to od kamarátov, alebo odkiaľ ste to brali tak od začiatku? Tak nejak tá internetová doba sa nad tým podpísala. Jo, že si hľadal ešte tracky na Soundcloude, hociaké, čo pustilo vlastne v rádiu, ako keby nejakom Soundcloudovom a tam si našiel hocičo. Tak som sa inšpiroval väčšinou takýmito, čo som našiel len tak random, že som vôbec ani nevedel. Čo by ste robili, keby nie ste raperi? Ja by som asi DJoval. No ja tiež buď DJ, alebo že produkciu, alebo ešte grafiku. Takže vlastne vás tá hudba tak nejak celým tým životom sprevádza v istom zmysle. Určite neviem si veľmi predstaviť, alebo viem si predstaviť robiť niečo iné, ale neviem si predstaviť byť pri tom tak šťastný ako pri hudbe. Tak. A v grafike Phil, čo si sa venoval, tak robil si covery pre Sugoja a robil si covery pre niekoho, pri kom to možno tak nie je známe, že si práve jemu robil cover. Fú, akože Adamovi, ale on to dával, myslím si, že na post. Ale väčšinou sebe som si robil všetko, aj Andrejovi niekedy, viackrát. A teraz vlastne si aj klipy robím, lebo ma to baví dosť. Takže tak. Spomínali ste, že v Prevízi ste sa prvýkrát videli. Tým, že som rodený Prevíž a musím vedieť, že aký máte názor na Previdzu. No, my sme tam vtedy boli... Tak 4-5 hodín. A prvý a posledný krát odtedy, keď sme sa spoznali, tak sme sa tam nevrátili, ale tak tým, že sme sa tam spoznali, tak tá skúsenosť je asi dobrá, ale neviem k tomu nič viac nejak povedať. Jo. Všetky dobré cesty vedú do Prevíze. No to hovoríš ty. Tak musím nejak zahovoriť to, že predsa len tá Prevíza nejak dobrá, aspoň trocha. Či si sa niekedy vrátil do tej Kalifornie, do tej Ameriky dnes, keď sa na to pozeráš, vlastne už sú to 3 roky, ak správne rátam, čo si tam bol. Žiť? Asi nie, alebo skôr určite nie, ale na výlet by som tam určite išiel. Ja som tam zažil asi najlepšie roky toho života, najviac som si ho tam užil. Čiže takto na nejaký výletík by som tam určite išiel.
Keby si to mal porovnať so Slovenskom, tak v čom je to tam iné? Také otvorenejšie. Ľudia ťa tam menej súdia. Mám pocit, že som tam mohol byť viac sám sebou ako tu. A to sa tak asi aj do tej Ameriky čaká, by som povedal. Áno, je to tam také otvorenejšie. K vašej tvorbe, Phil, ty si nedávno mal feat zo Shin, tam si robil beat iba, ak som správne pochopil. No, ono je to tak, že vlastne Shin je môj dobrý kamoš, lebo som to ja vlastne. Takže, takže to je plot twist. To je veľké odhalenie. A takže som robil vlastne všetko. Ako mám také tracky, čo mám, že produkcia iba, ale teraz mi produkciu robil vlastne kamoš, s ktorým plánujem aj viacej vecí a tak. A vlastne teraz to nahrávam po anglicky a aj si to mixujem a všetko. Lebo som si takto povedal, že idem robiť aj po anglicky hudbu, ma to baví počúvať. Takže to ako keby také tvoje alter ego, by sa dalo povedať? Akože asi skôr nie, je to skôr také, že som to len ja po anglicky. Proste není v tom niečo, že by som sa nejak rozdeľoval, že toto je Shin a toto je Phil, ale proste som sa zameral na to, že idem robiť po anglicky, idem tomu snažím sa spraviť nejaký zvuk iný proste, ako som mal doteraz. A tak? A chystáš pod tým názvom Shin alebo pod tým projektom nejaké EPčko alebo album, alebo zatiaľ to budú iba single? isto dačo bude. Tak by som to povedal. Dobre. Andrej, ty si 2024 vydal EPčko Neľutujem, čo bolo za mňa veľmi super. Veľmi pekné to bolo, úprimne fakt sa mi to páčilo. A ako to vznikalo a prečo práve to bol beaty od Luke Mega? Tak jednoduchá odpoveď je, že Luke Mag je veľmi šikovný beatmaker. A takéto dlhšie story je, že veľa ľudí nám v začiatkoch pomohlo nás nejak vyzdvihnúť. A ja si myslím, že Luke Mag si toto veľmi zaslúži a myslím si, že som aj jemu chcel dať takú tú pozornosť a ten spotlight, ktorý si vlastne zaslúži skrz tie jeho výborné produkcie. Keď už niečo tvoríte, tak tvoríte niečo v nejakom návale emócií, alebo ako to vlastne prebieha celý ten proces, že idem zrobiť track? Určite by som povedal, že podľa emócií. Ja nikdy som sa nejak nechytil pri tom, že by som niečo robil teraz účelovo alebo tak. Čiže ako to cítim v daný moment. Preto možno niektorí ľudia mi vyčítajú, že mám takú nekonzistentnú diskografiu. Ale kto sa cíti nejak celý život úplne rovnako, tak ono sa to proste postupne mení a začali sme s tým fakt v mladom veku. Tak aj ja sa mením ako človek, tak určite ináč sa ma potom niektoré veci dotýkajú a tak aj tie tracky znejú. A čo teraz chystáš najbližšie? No momentálne som týždeň pracoval na technoprojekte pod projektom Gosha Gray, kde vlastne začínam novú diskografiu. Čiže to je teraz hlavný fokus. A potom samozrejme s Philom pripravujeme na leto nejaké fresh veci. Takže o Gosha Gray a vlastne o celkovej diskografii týchto chalanov sa dozviete o niečo viac len po krátkej pesničke od nich, ktorú si práve teraz pustíme. Tak počuli ste pesničku od Adam the World, na ktorom je vlastne na fite Phil. Pesnička má názov Počujem farby a vy teraz počúvate priateľský podcast. A už sme sa tu viackrát bavili vlastne o vašej hudbe, že ste vlastne začali tvoriť ako celkom mladí. Spomínate si ešte na tie vaše začiatky? Že ako ste začali tvoriť, ako prišla možno prvá vec, že stiahnem si FL-ku alebo whatever? No ja si pamätám, že k FL-ku som sa dostal vlastne cez kamoša, čo si to proste krekol a začal robiť beaty a takto. Tak ma proste nahovoril, alebo nie, že nahovoril, ale ja som bol dosť akože zaujatý v hudbe. Ja som nahrával freestyle ešte na Volko. To bola taká aplikácia na mobile, čo som cez drátové sluchátka nahrával, fakt akože to dovidenia. To sú hrozné tracky. Ale tak bola to sranda. A tak som sa dostal k tomu FL-ku a tiež som beaty začal robiť najprv, lebo ten kamoš mi v tom vedel pomôcť. Čo sa týka mixu, to som sa všetko sám naučil a tak a vlastne som to dostal až sem, kedy si už prídem taký viacej, že confident v tom mixe. No ja som začínal v Audacity, potom som prešiel na Reaper, tak z Reaperu na Cubase, to ako sa bavíme, hej, že týždeň toto, týždeň tamto. A tak vlastne ku FL-ku som sa dostal až niekedy, keď som spoznal Phila. A odvtedy som sa ho nepustil. No a potom sme to vlastne začali viacej tak riešiť ďalej, že možno
niečo z toho bude, ale nikdy sme to nebrali nejak tak, že sa to niekam dostane, alebo čo, to proste, to bola úplná náhoda podľa mňa, akože z jednej strany, že to bolo viacej také, že ideme to robiť, že nás baví počúvať taká hudba a nič také na Slovensku není a chceli by sme my vlastne po slovensky počuť takú hudbu. Tak sme sa k tomu dostali a teraz sme tu. Takže ten prvotný dôvod toho, prečo ste začali tvoriť, je, aby ste mali čo počúvať. No, hej. Počúvate vlastné pesničky, takto keď idete niekde? Alebo No tak? jasné. Určite. Mám tak veľa nevydaných, že v kuse. No ale isto máte aj nejakú inšpiráciu, vlastne na základe čoho ste možno tvorili, alebo tvoríte? Tak na začiatku to bola tá hyperpopová vlna, čo začala počas toho covidu, že všetci robili tracky z detských izieb a mne sa na tom páčilo to, že napríklad oproti tomu rapu tomu chýbala taká tá vážnosť a všetko to bolo také Zo srandy ako keby. jednoduchšie a zábavné a nikto to nejak vážne nebral a povedal som si na tom, čo som si chcel povedať a zrobili sme si srandu z nejakých vecí a také odreagovanie to bolo možno od tých karanténových čias. Tak ono je to možno aj lepšie, alebo to pridáva tomu tú hodnotu, že to nepotrebuje znieť vážne. Stále si posielate hudbu cez Discord? Alebo už máte vlastné štúdio? Aj by som povedal, akože ja mám také, že domáce štúdio, takú kocku a tam mám takto, že molitánové tieto štvorčeky či trojuholníky vlastne a tam si nahrávam. Ale tak Discord je. Ale Discord je veľmi dobrá platforma. Discord, tam si stále posielame vždy, veci. keď niečo nahrám, tak pošlem niekomu, či už Adamovi, alebo Vriltonovi, Samovi, Sugojovi. Tak si, aby sme boli v obraze, že čo sa vlastne deje. Takže vám nikto nemôže ukradnúť nejakú To by bolo SBčko s vecmi, ale vám by niekto musel hacknúť Discord, aby vám zobral tvorbu. No. To sa mi zdá, že je ešte jednoduchšie ako ukradnúť Hej, no, isto, hej. Nedával by som nápady. Hej, no radšej nie. Špekulantom, jak sa povie. Je tam veľa vecí, no. Teraz budú písať také neznáme niky a posielať linky. Že kliknite, no, presne. Mamičky z okolia. Klejmi si $50 na Steame. Presne toto. Ježiš. Nechali ste sa už takto niekedy oskemovať, ako mali? Ne. Ja myslím si, že raz, ale to neviem ako bolo, myslím si, že na nejakej gambling stránke, čo bola na CS-ku. A mal som proste aj témy a všetko, akože aj v CS-ku, aj v, čo to bolo, Team Fortress 2 som hrával. Ježišmária. A tam som mal akože tak 20 €, no vtedy to bolo dosť pre mňa, že 20 € v skinoch a vo veciach. A zrazu som tam nemal nič, no, takže to bolo fakt super. Tak som si hneď všetko spravil, verifikácia a takéto veci. A už sa mi to nestalo odtedy. Mama, oco, ja som fakt nechcel. Nie, prosím, fakt. Nie, to som nikomu nepovedal. Sa vlastne až teraz dozviete, no. A tak nebolo to až také hrozné. Nemal som tam nejaké nožíky v CS-ku, že karambity alebo tak, takže pohoda. Tak ready, pohoda. A venujete sa obidva mixu stále? Sugo, ty si to tiež spomínal, že vlastne sa venuješ. Stále robíš aj druhým ľuďom tie mixy? Jasné, tak kamarátom hlavne, tak už som sa obaja teraz tak zamerali len tak na naše kruhy. Ale áno, ja ľúbim mix aj mastering. Teraz som hlavne kvôli tomu technoprojektu na tom zamakal, lebo tam na tom záleží o to viac ako pri klasickej vokálnej tvorbe. Čiže áno. Ty Phil tiež? Ja tiež, no ja som na tom takisto, že keď mi niekto niečo pošle, že mu to mám zmixovať, hneď mu to zmixujem, alebo ja radím ľuďom, že nech si to sami spravia tak, ako chcú. Keď už sa niekto do toho, že chce nejak miešať, alebo tak, že si urobiť proste vlastný mix, tak mu poradím, že čo mi tam rezonuje, alebo čo je veľmi dobré a čo je také unikátne a tak, že ja mám rád, keď nech by mal každý podľa seba ten mix. Že preto rád pomáham proste kamošom. Ono je to taký dvojsečný match občas, lebo už som sa potom tak zasekol v tom, že všetko som si mixoval sám a už tak začal monotónne znieť ten mix, že vlastne všetky tie tracky sa na seba podobali, lebo každý má proste nejaký taký svoj know-how a už niečomu znie dobre. Jo. Tak treba sa naučiť aj od toho odkloniť a hlavne prizvať si do toho aj ďalšie uši a nechať si poradiť. Jo. Čo je podľa vás na tom mixovaní najťažšie? To by sme tu to zajtra boli. Ale asi IQčka správna. No tiež si myslím. A kompresor. No, tak na kompresory sú. No na kompresory som strávil fakt akože dosť. Hej. Budete robiť niekedy aj vy tutoriály a videá, ako mixovať? Asi ne. Keď budete na dôchodku. Tiež asi nie. To treba gatekeepovať. Presne, to nikomu nejdem hovoriť iba real ones vedia.
Vrátil by som sa, čo si spomínal, ten Gosha Gray. Vlastne je to tvoj DJ-ový projekt. Prečo si sa práve preto rozhodol, prečo si začal DJ? Akože úprimne, keď ťa takto vidím teraz, tak by som si povedal, že si priemerný človek, čo je na techne. Akože vieš, že proste prídeš v tehovku a ideš si takto. Tak to je, ale... To neviem, či je kompliment. To znelo blbo, hej, ja viem, znelo to tak hnusne, ale že prečo si sa práve rozhodol s tým začať, alebo čo ťa lákalo? Tak mne sa to páčilo už od začiatku, akurát autom sem cestou sme si púšťali ten môj nový projekt a sme sa tak zhodli na tom, že vlastne hyperpop zo všetkých tých rapových štýlov má nejak najbližšie k tým vetvám vlastne elektronickej hudby. A také prirodzené mi to prišlo vlastne nejak rozšíriť tú tvorbu aj o produkciu, lebo mám pocit, že skrz tú produkciu viem toho povedať viac alebo lepšie preniesť tú emóciu, ako keď niekto iný spraví beat a ja tú emóciu potom prenášam len vokálmi. Ja si do tej technotvorby aj tie vlastné vokály robím, len je to rozšírené aj o to, že si produkujem a ten Gosha Gray projekt vlastne vznikol iba kvôli tomu, aby tá diskografia sa nejak nebila s tou rapovou tvorbou, aby proste, keď si niekto chce pustiť techno, tak si povie OK, Gosha Gray a taktiež chcem to nejak tak medzinárodne možno rozšíriť, že tam ten jazyk nebude až taká bariéra. Zároveň aj tie DJ bookingy, ktoré z toho potom vzídu, alebo už teda vschádzajú, tak aby to nebolo možno limitované len na Slovensko a Česko, ako sú Kimono. Že vraj placementy ako DJ na Slovensku je veľmi ťažké, hlavne aj preraziť zo Slovenska. Už začínaš nejak pociťovať, že nie je to vždy najjednoduchšie, alebo ako to vnímaš tú scénu DJ-skú u nás? Nechcem, aby to zle vyznelo, ale mne bolo oveľa jednoduchšie proste si nájsť placementy ako DJ a toto robím 3 mesiace. No, krátko, ako nám trvalo vlastne preraziť s tou vokálnou tvorbou. Dostať sa na prvú show alebo niečo. Čiže ja si myslím, že len sa treba nejak líšiť, ako samozrejme, že DJ-ov, čo treba rapové tracky hrajú, tak možno je tu nejak veľa, ale ja z toho mám práve opačný pocit. OK. Zaujímavý pohľad. Už si sa to trošičku aj načrtol hľadom tých bookingov a vieš nám spojilu nejakú najbližšiu akciu, kde ťa budeme vedieť počuť ako Gosha Gray? O 3 hodiny. Fíha, a nebudeme tam Maťo? No možno, ty tam budeš určite. No vlastne hej, ty tam nie si, no. Tak nič, tak iba ja. Tak nič. Jebe, to som sa sám, no nevadí. Čiže stále robívaš byty, ak správne chápem. A komu, alebo či si sebe najbližšie? Komu si robil byty? No, teraz sebe väčšinou robím, alebo tak, že iba spravím beat, ani na to nenahrám, iba tak, že idem niečo robiť. Alebo aj Adamovi som robil, ale to je tiež nevydané. Takže proste nerobím ten beat tak, že by som vedel, že za čím idem. Že väčšinou sa do toho iba pustím a čo z toho vyjde, tak kto sa mi na to hodí, tomu to pošlem. Čo sa týka takto, že Adam, alebo tak, väčšinou Adamovi posielam veci, no, beaty. Alebo že pre seba, keď si nahrávam. A keď si prvýkrát otvoril FLko, tiež to bolo, keď si prišiel do lietadla, vieš, piloti, čo to má, tie tlačítka, všetky možné. Hej. A teraz mi to už príde tak, že to už viem, že je všetko. Strašne intuitívne to je. Napríklad mám pocit, že ten interface FLK napríklad oproti Abletonu je oveľa taký modernejší a intuitívnejší. Akože do Abletonu sa tiež dá veľmi rýchlo nabehnúť, ale mne to FLko proste sadlo. Aj mne, no. Ja úprimne, keď som už len videl konzolu, tak som si myslel, že toto je čo, ja som totálne nevedel. Ale keď som to minule už si skúšal, tak už, že to ready je. Ale tak... Stačí jednoho človeka, čo ti ukáže, čo je tu dôležité a ostatné sa už vyhráš tým. Myslíte, že je ľahké začať repovať u nás, alebo preraziť? Preraziť nie a repovať je až príliš ľahké. No. By som dal nejaké vstupné testy na to, alebo niečo. Čiže ako na vodičák, hej, keď ideš robiť, tak si zaplatíš 200 €, aby si mohol repovať. Hej, no za FLko, vieš. Bude ministerstvo repu. A to bude Sugo Kimono s Filkom. Super. Aha. To je pecka ministerstvo repu. Ale to je inak dobre, ministerstvo dobrý repu. Dobrý, to nechaj, dajte si patentovať. No, ale to by si povedal album alebo track a tam by si vlastne disoval. Nič, dobre, idem ďalej. Neustále od začiatku si spájný s hyperpopom, no dnes už máš aj tracky z iného žánru. Ako vnímaš túto zmenu v tvojej tvorbe? Pozitívne, ja si myslím, že
keď si niekto nejak pospája to, že sa to vlastne nejak odráža od tých emócií a častokrát aj vlastne s ľuďmi, s ktorými pracujem, tak ja som sa nikdy nechcel nejak zakrabičkovať do jedného žánru a do kolečka nejak dropovať to isté, lebo ja si myslím, že aj tých ľudí to potom omrzí. Ani mňa by to nebavilo. A tú zmenu vlastne a tú takú diverzifikáciu toho portfólia veľa ľudí cení. No podľa mňa je to také prirodzené, že aj ty ako človek sa vlastne vyvíjaš, tak je to aj v tvorbe. A chcem sa spýtať na track Plast. Je to môj najobľúbenejší track od teba a ako vznikal, ako prebehal aj ten vznik beatu, alebo možno vysvetliť ako z toho pohľadu, ako vznikajú takéto tracky, ako dlho musíš tráviť čas v štúdiu, aby vzniklo niečo také. No Plast, na tom sa robilo dlho a celá myšlienka Plastu bola vlastne nejak elevovať tú tvorbu konečne, posunúť to na vyšší level, lebo vtedy nejak, alebo dovtedy som sa nejak nezamýšľal možno nad tým, aký impact bude ten track mať o rok, o dva, či je to nejak možno time-proof. A vtedy práve som sa tak vážnejšie začal baviť s Lukmegom a on mi dal veľmi, veľmi dobrý input k tomuto a myslím si, že vtedy začala už taká tá kvalitnejšia a premyslenejšia Sugekimono tvorba. Dobre, ja by som si pustil pesničku od Kimona Plast, aby ľudia vedeli, o čom točíme, nech vedia a počúvate priateľský podcast. Andrej, skúste ťa počuť, že repuješ o láske. Čo bolo pre teba najväčším poučením ohľadom lásky? Asi vykašľať sa na to, kým si tým človek nie je nejak úplne istý. Dobre, to bola rýchla priama odpoveď, to bola polka. To som si mohol staviť. Toto keby som vedel, keď som mal 15. No. Nie, oči, jak by bol jednoduchší ten život. Starter pack, vieš? Čo by si mal dostať? Keď sa narodíš, mama ti to povie. A podľa čoho si vyberáte, komu dáte feat? Fakt asi len tie kruhy. Musím si nejak rozumieť s tým človekom, musím z neho mať dobrý pocit. Neznamená to nutne, že ho musím poznať nejak dlho. Ale keď ti človek sadne, že hneď, tak sa dá hneď robiť. Tak rovno prejdeme na otázku, že ako vznikol track s Taumim? No to je práve to, že jeho už som vnímal dlhšie, aj on vnímal mňa a stretli sme sa na Vibe festivale. No, sadli sme si do auta, púšťal som mu nejaké nevydané demá a jemu sa práve ten track Prečo zapáčil a the rest is history. Alebo čím ste sa inšpirovali na ten videoklip? Prečo? To bolo úplne spontánne, tam veľkú slobodu v tom mal vlastne kameraman Cingel, aj Vysocký a do veľkej miery to vlastne direktoval samotný Taomi. Čiže ja som v tej kreatívnej tvorbe tohto klipu bol tak trošku v úzadí a najviac sa na tom určite podielal Vysocký, Cingel a Taomi. Co si vlastne spomenul, že máš aj feat s bývalým členom Million Plus Connexom. To tiež vzniklo nejakým špeciálnym spôsobom, alebo si ho vnímal dlhšie už? Lebo aj teraz nedávno dal storku s ním, bol, takže ste už aj v kontakte o mnoho dlhšie, stále ste aj... Jasné, teraz mi pomáhal s masteringom, no a vzniklo to veľmi, veľmi špecifickým spôsobom, že on mal proste nejaký kontest o techniku na TikToku, že mali umelci posielať tracky a on z toho vyberie nejaký najlepší a z nejakých 300 ľudí som to vyhral vtedy s Borisom a Alašestínom. A stretli sme sa spolu s Fobiakidom v štúdiu tu v Žiline práve. Shoutout Žilina. A zase sme si nejak sadli ako predtým, než som mu poslal ten track, tak sme sa skamarátili v tom štúdiu, potom sme si už aj nejak akože písali a nakoniec to dospelo k tomu, že som spravil ten track a veľmi by sa mi tam hodil, tak som mu to poslal. Keď už si spomenul toho Fobiakida, bude niekedy niečo aj s ním? Lebo viem, že on kedysi mal takú tú euro, že chcel robiť vlastne hyperpop, ale potom vlastne zase z toho nejak vzýšiel. Už veľa trackov nevydaných máme spolu, ale tak snáď
viacej takých počinov, ako bolo to Strašidelný dom turné. To by sa určite mohlo stať. Za to sme mu veľmi vďační a ostávame v kontakte. Čo nás vlastne zobral na taký ten náš prvý vážnejší koncert, že na tur nás zobral Fobo. Čiže to fakt akože ďakujeme moc. Pekné slova od vás, hlavne pre človeka, čo už je dlhšie na scéne a hlavne treba zdať hod aj starším, ktorí učia mladých, ak sa povie. A Fobia, keď sa poznali s Glebom a Gleb si vás zavolal na Rap Inbox. Ako to vzniklo? Zrazu ste sa objavili v Rap Inboxe, kde v podstate sú už Ačkoví reperi, ale vy ste mali, ako sa to volalo? Hyper Cypher, tak nejak. Áno, Hyper Cypher. Ako hodnotíte skúsenosť a zároveň, či ste si potrebovali aj ostatných, aké mali freestyly a na ich reakcie, na ich vlastne tie slohy? Jasné, tak sme za to veľmi vďační, lebo tam v tom Rap Inboxe boli najmä tí väčší reperi. My sme tam boli ako trošku takí underdogs a chceli sme tam aj ukázať ten hyperpop. Troška sa to tak rozpolilo, že niektorým sa to veľmi páčilo, že je tam aj niečo iné. Niektorí boli takí, že toto nie je úplne rap. A celý ten proces toho bol zo začiatku veľmi zábavný, lebo ja už som sedel vo vlaku, že ideme natáčať ten Hyper Cypher a zrazu mi volal Gleb, že Fobo si dal vytrhnúť 2 zuby, teraz nemôže, že je celý opuchnutý, takže že musíme to preložiť o 2 týždne. No a tak dobre, fajn, tak sa to preložilo a potom to bolo super. Gleb je úplne super typek, veľmi dobre sme sa tam cítili a naozaj bolo to veľmi unikátne v tom, že Gleb nám ani nejak na minútu nedal pocítiť to, že my sme teraz nejakí menší umelci a že on nám robí proste nejakú obrovskú láskavosť tým, že nás tam dal do toho Rap Inboxu, aj keď to tak kvázi bolo, ale správal sa k nám proste ako k rovnocenným a to nás aj potom veľmi tak namotivovalo do tej ďalšej tvorby a ďakujeme mu za to. Shoutout Gleb. Ja. Aká bola vlastne vaša reakcia, keď vám pristala na stôl takáto ponuka? Boli ste v strese, alebo... Akože aj hej, že teraz si taký, že ideš niekde, kde vieš, že si to pozrie niekto. Ale akože dalo sa. Potom už, jak som tam prišiel, tak už to všetko odpadlo. A prišlo mi to úplne také friendly, také ľudské dosť, že necítil som sa tam ako niekto iný, alebo že by som tam nemal byť, alebo tak. Jo, prvá také prekvapenie bolo, že vlastne naša tvorba dovtedy bola strašne nesená tými takými ťažkými efektami na hlase a tým, a že teraz sme tam tak proste surovo museli dať bez nejakých efektov do toho. Čiže to bolo také prekvapko. Z toho som ja bol nervózny. S kým by ste chceli zo scény feat? Tak ja by som ďalej určite chcel pokračovať s Adam the Worldom, Sam 734, Realton, WOC, ľudia, s ktorými pracujeme, ale ja si myslím, že už ten feat s Fobiakidom by bol na mieste. Tam už je veľká história za tým. Jo. A ste tam obidva spolu, alebo ste aj každý zvlášť, alebo ste tam... Spolu sme na všetkých, myslím. Som to aj mixoval. Jo. OK, takže môžeme očakávať riadny banger. A Sugoj, teba aj veľakrát vidno aj s Dušanom Vlkom, špecificky, hej. Oba ste z Prešova. Vy ste sa už poznali predtým, si začal robiť hudbu, alebo až potom? Ja som ho vnímal už od začiatku, ešte keď existovala Vlčia svorka, keď som vlastne začal s tou hudbou, ale osobne sme sa spoznali až po tom, čo som sa vrátil z Ameriky a keď sme mali vlastne náš prvý taký oficiálny koncert s Filom v Prešove, tak nás prišiel pozrieť. No a odvtedy sa nejak kamošíme. Není tam nejak veľa ľudí, s ktorými by som ja nejak chodil na kávu v Prešove, tak Dušan to strpí vždy. Bol si aj v jeho novom ateliéri pozrieť botaniku? Bol som. Pekný? Krásne. A s Dušanom tiež niečo bude? Uvidíme, to vo hviezdach. Tak dúfame, že hej. V jednom tracku spomínaš, že
S Fobom ste sedeli na benzínke a niečo sa stalo. Vieš nám k tomu niečo viac povedať? No, je to také osobnejšie, ale tak vlastne bolo už asi 2 hodiny ráno, no a začala taká dvojica, proste normálne starých chlapov. My sme čo mali vtedy, ja som mal 15, film mal 14 a dobehli tam a začali proste skakať do Foba za to, že je čierny. No a ja vtedy s mojou 50-kilovou statúrou som sa išiel proste zastať Foba. No a dostal som riadnu pecku vtedy. No. A vlastne potom aj súvisí s tým, že si sám ležal v nemocnici? A to už je iný zážitok potom. OK. Lebo som si to tak nevedel spojiť, že či to vlastne nadväzovalo na to. Koho počúvate aktuálne z našej scény alebo celkovo? Určite tie bližšie kruhy. Žádam samo, Rilton. Čiže vy sa úplne držíte tých svojich kamarátov a moc nepočúvate ako inšpiráciu, že stačí vám taká inšpirácia od najbližších a tí vás dostatočne inšpirujú? Tak jasné, že si to vypočujem, ale... Ale nie je to niečo, čo by si pustil, že aj potom možno. Tak, ale najviac rozumiem tomu, čo vlastne tvoria ľudia mne blízky, ale tak samozrejme aj tí spomínaní ako Gleb, Fobiakit, Dušan, Temný Rudo, výborné projekty, teraz Temný Rudo dropol. Aj Berlin Manson teraz. No, to, čo majú teraz s Snowbellistom, výborná vec. Simi Living Life, jeho tvorba, keď vlastne taktiež sa nejak držal toho hyperpopu. A tak? Na Unava podcaste ste dostali otázku, že kde sa vidíte o rok a vlastne obidvaja ste povedali, že chcete byť niekto. Už prešiel tedy nejaký čas, ako vnímate tú otázku teraz, keby vám niekto položil? Tak teraz už som Goša Grej. No ja Šin, takže... Tak sme asi niekto. Jo. Že zrazu 3 roky predsa len vtedy ste boli, že však možno, ak si ty spomínal, že to robíte, že možno to prerazí, možno nie a teraz fakt, že máte aj so známymi ľuďmi fity, máte aj fakt, že to je známosti, že ako to teraz vnímate? Nikdy to nebolo pre tie čísla. Ja to vnímam skrz tie zážitky a teraz proste viem, že možno keď sa niekedy dožijem deciek, tak proste im budem môcť povedať, že toto som robil, toto som bol ja. Toto definovalo moje detstvo a mám také zážitky, ktoré by som nemal možnosť zažiť, keby nerobím tú hudbu. A všetko to bolo proste skrz takú lásku a vášeň k niečomu. A za čo si najviac vďačný? Za tie 3 roky, čo si sa naučil odtedy? Čo sa vás vlastne túto otázku spýtali? Za ľudí, ktorých som spoznal. No, presne. No a vlastne už sa dostávame do takéhoto finále dnešného podcastu. Vlastne vždy sa v závere už potom snažíme pýtať možno na také viac odveci otázky, aby vlastne ľudia sa vedeli aj o vás niečo iné dozvedieť. No a keď som vlastne pozeral ten podcast, ten Unava, tak som si vlastne u teba všimol, Phil, že máš DXRS stoličku a aj hráčské sluchatka, tak vlastne, že hrával si nejaké hry. Venuješ tomu ešte teraz svoj čas, alebo... Akože isto hej, teraz som si kúpil GTAčko na Playko, takže idem story mod od začiatku, teraz ma to riadne chytilo. Ale také online-ovky som hrával väčšinou, že LOLko, CSko. Roblox. No, to sme hrali ešte spolu. A vlastne na tie sluchátka, na tie HyperX som nahral polovicu mojho Spotifyu. Čiže sú také moje, že v srdci. Teraz už mám mikrofón, už to je profesionálnejšie. Že už sa to dá aj lepšie mixovať. Ale ono to je fakt, ten mix je veľmi zaujímavý v tom, že ty vieš mixovať aj z hocičo, proste dobrý track. Ja som normálne ešte na prvé sluchátka, čo som mal, tak som nahrával na také, že Huawei, čo boli na USB-C, čo mali iba takú tú, neviem, proste mikrofón, kde si dávaš hlas a bolo to normálne, že odlupnuté a tak do toho som nahrával a tiež mi to išlo. Takže žiadne výhovorky, ľudia, pokiaľ chcete tvoriť hudbu, tak sa to dá aj so zemiakom. Jo. Kam ste šli na dovolenku a prečo? No to by som povedal tak, že nie, že kam, ale že s kým. Že tak mi to príde, že ty môžeš mať dovolenku hocikedy, hocikde, keď si so správnymi ľuďmi. A to je veľmi pekná myšlienka. Na Širave s kamošmi ideálna dovolenka. Napríklad, aj tam bola sranda, čo sme boli, partia. Širava je Slovenské more. Čo sme hrali vlastne vtedy na Vibe. Jo. Ale bars kde? No hocikde fakt akože, ako more, už to už len taký doplnok, že dobre, idem sa kúpať, vieš. Alebo tak.
Ale akože s týmto sa viem aj ja stotožniť, fakt akože odkedy som aj toto v rádiu, tak proste tá partia, čo tu sme, tak je akože úplne super, že hoci kde idete, tak proste vieš, že bude sranda. Jo. Ja by som nesúhlasil, pretože v Prievidzi mám kamarátov aj spoločnosť, ale tak ma to tam nebaví. Tak ale tam je chyba tá Prievidza. No tak sorry, no, tak ako... Sugo, ty si spomínal, že máš rád kebab. Mal si prievidský kebab niekedy? Nemal som. Je to chyba, keby prievidský kebab pri Antári, najlepší kebab. Pozývaš? Pozývam. Dohodnuté. Tak prídi do Prievidze, pozývam ťa na kebab a uvidíš. Lepší si nemal. Je to spečatené. Ani v Prešove nie je lepší. Ty by si im už mal poslať všetky tieto epizódy, lebo to už sme spomínali v každom možnom podcaste, už mi príde. Nemám promo spravia. My robíme im promo. No vlastne, no. Budeme tu mať banner normálne a potom budeme predávať na našich akciách. Treba sponzorov. To je super fakt. No a Kebab. Čo nesmie chýbať vo vašom beku? voda. Dobrí kamaráti. Dobrí ľudia. Keď sú náhodnou ľudia v backstage, tak No to je dovidenia. tam nechcem ísť. A možno aj reprak, to by bolo tiež super. A to už veľa chceš. Tak to si do rideru nenapíšeš, no. A aký je váš go-to alkohol? Čistá voda. Pre mňa asi vodka a Jäger. Akože náraz, hej, dokopy. Nie, to už keby veľmi, no. Ale takže jedno alebo druhé. Tak dneska pozývam na ten Jäger. Výborne, idem. A na čistú vodu nikto, no super. Ja tu máš. Parádny vplyv. A však to je zapitko. No, Dostal si vodu. Jagura čistá voda, to čo je nejaký prievidský drink. Nemáme peniaze na sladkú. Vaša hudba je podľa mňa pre vás aj taká terapia. Určitou formou terapie. Je niečo okrem hudby pre vás terapia? Určite niečo sa nájde. meditácia je dobrá vec. S kamošmi ísť niekam. I keď to nerobím často. No. Ja vôbec nie som taký extrovertný alebo sociálny typ, jak sa môže zdať. Veľakrát mne rýchlejšie vyprchá tá sociálna baterka, jak Filovi. A No. potom už tam hoviem v tom backstage, jak meditujem. Tak asi k tej meditácii sa vrátime späť. A je to taká typická meditácia, že sa dáš do tureckého sedu a robíš alebo Ne, to máš pre mňa nejaké... To normálne meditácia, stačí že- si zavrieť oči. Že hejday a Alebo- krmím kravičky. Alebo nejakú vec iba čo robíš automaticky, čo ani nevieš, napríklad aj keď upratuješ, je to podľa mňa tiež také, že ideš povysávať, tak iba vysávaš. Ani nad nič nerozmýšľaš, iba nad tým zvukom, nad ten white noise, čo ti tam vysáva, tak iba vysávaš proste. A čo ten heyday? Máš stromky? V pohode? Mám, kamo. Pridajte si ma na heyday. Daj si nick. Neviem, ale ten friend code tam musím dať. Tak toto zvýrazním potom v tom videu, tam ho dám do rohu. Dobre, zažiadaj si, pošlem ti oné do DMK. Ale aj hry sú dobrá terapia, no. Tiež tak, že nerozmýšľaš nad ničím iným, ale iba nad tým, ako vyhráš. A ja chceš rozdrbať monitor potom. To už je vedľajšie. To je Cesko a local type shit. No. podľa mňa. Hashtag To som terapia. veľa ja mal, no. Heyday Terapia je pre super, tvoje peste. ale na Farmville sa to nechytá. To iba OGs poznajú. Akú hudbu počúvate vo voľnom čase? Geber. Vieš čo, ja mám tak, že hocičo. Teraz sme počúvali také West Coast, East Coast klasiky. To Mhm. Boys in the Hood. No, také. A keď počúvaš Gaber, prečo si nebol na Epwire? Teraz čo majú Nuky z Turbo tam hrali. Pozeral som videa, úžasné to bolo. Strašne super. Aj som to prezdielal na storke dokonca, strašne som sa tešil z toho. Neviem, tak maturoval som, myslím, že akurát vtedy, keď sa toto konalo. Kašľal ale- maturitu. Hej, ale nejak to išlo úplne mimo mňa, ale tak som sa tešil z toho, aké bomby tam hrali, že som si to až musel hodiť na storku. Máš aj také tvrdšie žánre, že už hardcore a tak, alebo... Hej, ale záleží, ako sa to mixuje. Mám rád také tie hardcore sety, možno úplne akože také uptempa v kuse, to není úplne moja šálka kávy, že pod 200 BPM nejdem, ale hej, také tie hard, alebo frenchcoreové kiky, také pomalšie, hej. No tak dojde niekedy ku nám na Core Pleasure. Dobre, rozkaz. Trošičku promo, vieš, ak treba využiť. Máte trému ešte pred koncertom? Záleží ako. No. Od dňa, Áno, väčšinou. ono to možno nejde ani tak úplne o to, že koľko ľudí tam je, alebo aký koncert, ale od toho, aký máš deň a ako sa to odvíja. A vždy najlepší liek na tú trému je tá odozva od ľudí. Ja Jo. som strašne vďačný za to, že my máme tak úžasných fans,
že či je tam 50 alebo 200, tak vždycky tam je proste taká výborná odozva a ty máš pocit, že tí ľudia reálne prišli proste na teba a idú si proste užiť ten koncert, majú radi tú hudbu a je to príjemné. To je pekne povedané. Máte radšej vystupovanie v kluboch, alebo máte radšej festivály, open airy? Ja asi klub. Určite kluby. Neviem, čím to je. Možno tým, že fakt do tých klubov chodí skôr tá naša komunita, ako keď niekde sa predstavíme na festivale, kde nás tí ľudia úplne nepoznajú. A tie svetla v klube, proste to je taký iný vibe ako na open airoch. Ale zase keby je festival, že v noci, tak je to podľa mňa tiež taký podobná taká atmosféra, že To jo. že dajú sa aj svetla riešiť a projekcie a všetko možné. Že je to také viacej krajšie, by som povedal. Tak akože dotvára to podľa mňa tú atmosféru v tej hudbe. Inak by to tam nebolo. A keď by som sa vás mal spýtať na nejaký vysnívaný klub, lomeno festival? Rapovou tvorbou neviem. Ja sa vždy teším z toho, čo máme, či je to klub alebo festival. Skôr možno tá DJ tvorba. Tam by som si nejaký Verknipt vedel predstaviť. Arena A. A ty, Phil? Fú, ja asi nemám nejaký taký, že by som veľmi chcel hrať. Ja som vždycky rád, že keď hrám niekde, ja nemám nejaký presný festival. Alebo dnes klub. Vyberaví. Jo. Proste postavte ma tam, dajte mi mikrofón a som spokojný. Takže ďalší festival na farme. V stajni. Pohode. A čo? Ak bude všetko tam, tak ready. Ale to by mohol byť dobrý koncept. V scéne tancovať. Ono je salta tam do sena robiť. Aký je váš najlepší a najhorší zážitok z koncertu? Najhorší, keď je zlý zvukár a najlepší, keď je dobrý zvukár. Presne tak. No, na Slovensku je tak nejak všeobecne núdza o takých fakt kvalitných zvukárov, ale keď je výborný zvukár, tak je to strašné pohľadenie na duši a vždy tam potom po koncerte za nimi chodíme a že ďakujeme. To isté aj o osvetľovačoch sa dá povedať. Strašne veľa to dotvára a potom znovu tá odozva ľudí. Není to zrovna príjemné, vieš, keď tam dojdú a stoja tam ľudia a tak sa pozerajú na teba, že čo tam vlastne robíš. Ale tak aj tak, že väčšinou dávame, že maximum, čo môžeme my. Určite. Že či je to pre hocikov alebo čo, ale my si tam ideme tam, že my tam vždy ideme. ideme pripravení, aj keby sami pre seba si tam máme skákať. Poďme zase vlastne k tomu možno voľnému času, čo každý máme. Máte nejaké seriály alebo filmy obľúbené? Tak jak seriálom by som povedal, že ich asi viac. Na Netflixe, čo bol seriál Dark, to bol taký psychologický hororový seriál. Akože nebolo to moc hororové, ale bolo to také, že mám rád také, že keď ťa to zamotá a riadne rozmýšľaš nad tým, že chceš vedieť, čo bude ďalej a tak. Ale ešte by som dal, že Walking Dead, Breaking Bad, to sú také tie hlavné. Ešte Star Wars, ak sa to dá rátať ako séria. A k filmy by som dal, že Interstellar, to je veľmi dobrý film, tiež taký zamotávajúci. A ešte čo? No neviem, ja seriály skôr také, že Gedlu si zapnem nejakého Ricka a Mortyho, ale výborné filmy, strašne ľúbim si aj naviackrát pozrieť Straight Outta Compton a Green Book, to je výborný film. Nepoznám ani jedno. Ale potom mi to môžeš povedať, si to skúsim napísať možno. Ešte by som možno dal takú jednu otázku. Hashtag no homo, ale inak keď sa človek na vás pozrie, tak vyzeráte dobre, proste dáte dbať na ten svoj zovňajšok. Ja si myslím, že vyzeráme super. Môžeme od vás aj očakávať možno nejaký posun k tejto tvorbe, že vlastne nejaký merch alebo nejaká takáto modná vec? No my sme mali vlastne merch taký skôr, že túrový alebo taký. No, vlastne mám ho na sebe. Že Kataklizma, čo sme mali šovku. 4 šovky vlastne. Tak tam sme spravili merch. Vlastne ja, Adam, Samo, Sugoj. A ešte hostia, kto prišiel. A sme spravili ešte taký limitovaný, že s dlhým rukavom. To sme spravili tak, že menej proste tých tričiek. Ale že hneď sa to vykúpilo. Páči sa mi to, keď sa predávajú tie trička na koncertoch, že človek potom bude nosiť to tričko a spája si to proste s nejakým zážitkom, s nejakou emóciou
ako keby teraz proste dropneme tričko, že Sugoj kimono, Hej. proste cez hrudník a Phil cez chrbát, vieš. A tak dovidenia. Hej. Zarobené. No. A to dizajnovanie, si pamätám, aké dilemy to tam boli, proste Phil to strašne dlho dizajnoval, strašne kreatívne nápady tam boli a naozaj si myslím, že ľudia si to potom viacej vážia, keď je to spájané s niečím. Toto je možno aj taká tá ďalšia vec, čo podľa mňa rozdeľuje ten underground a ten mainstream, že väčšina tých mainstreamových tvorcov má presne taký merch, jak si povedal, že jeho názov alebo logo a proste nemá to vôbec ani to srdce. A práve pri tých undergroundových ľuďoch, tak fakt, že tie merče sú nádherné. A ľudia sa to nehambia proste nosiť len tak proste vonku. Hlavne aspoň viac underground sa snaží spájať s fanúšikmi. Že tým, jak si No povedal na jasné. tých koncertoch, tak sa snažíte spojiť s nimi z toho, My že si chodíme, kúpime. keď tak do crowdu, alebo tak, vieš, za nimi, alebo po šovke väčšinou. A to sa mi Sa ľúbi, že vždy, keď... poprechádzať, porozprávať. Hej, že vidíte medzi tých ľudí, to je asi to najlepšie podľa mňa, že ste tam medzi nimi a môže každý za tebou prísť a povedať ti super koncert, som rád, že som ťa videl a vidíme sa zase na ďalšej nejakej No jasné. zastávke, alebo čo to je úplne, Je to milé, pecka. je to také ľudské, podľa mňa. je to pekné. Sugoj, vraj vieš skateovať, ktorý trik ti ide najlepšie? No najlepšie mi išli oné hillbomby v San Francisku, jak som sa roztrieskal po jednom hillbombe a odvtedy už nejak tak kašlem na to. My sme tuto s Fobikovi sme na narodeniny kúpili nový No skateboard. vlastne, hej. Tak vlastne vznikol ten track, nie? Že chcel som iba nový skateboard a my sme mu na narodky kúpili... A to ešte predtým, ako sme vedeli, Áno, že ten track hej. existuje vlastne. No on vznikol na základe toho, No. že sme mu akože kúpili skateboard a on potom... Veď vlastne aj track Strašidelný dom písal s nami v štúdiu. No. To pôvodne mal byť akože feat s nami a nakoniec vlastne sa okolo toho tracku postavil celý album. Čiže to je také background info k tomu. No a tak vyzeral môj skating, že som sa zodrel po hillbombe v San Francisku. Ako hodnotíš tu Holisov koncert v Prahe? Výborne, super to bolo, skvelá partia, sme tam boli všetci kamoši, vlastne sme tam išli spolu, čiže bola to riadna party, je úplne super proste ísť úplne len mimo ako interpret si užiť proste atmosféru, zabaviť sa s ľuďmi a byť taký Uvoľnený. hlúpučky občas No, trošku. aj iba. tak. A vlastne vy čo si odnášate z takých koncertov ako interpreti? Ideš tam síce ako fanúšik, ale čo si odniesieš možno z toho ako interpret? No je to taká asi choroba z povolania, že proste stále si všímaš niečo, ale tu Holisa to bol hlavne ten taký stage presence, že on nevystupuje s takým tým klasickým supportom, že DJ stojí za ním, ale on si buď si púšťa tie tracky sám, alebo už to má nejak prednahraté a on medzi trackmi vlastne vychádza mimo stage a to je potom taká suspenzia z toho, že vlastne také napätie sa tam tvorí. To bolo fajn, to som si z toho odnesol. Je nejaký koncert alebo takto interpret, že na ktorých by si chcel v živote ísť? Alebo celý teda, pardon. Ja by som Ita chcel vidieť. No, to je To som nevidel. Ale čo sme boli na Rolling Loud, tak tam sme videli veľmi veľa interpretov. Vy ste boli na dvoch. Laude, hej. No, spolu. To bol vlastne môj prvý festival. A vy ste boli od prachu vtedy sa mi za nie? Vy ste to vtedy To dávali bol ten druhý. To bol kedy? Hej. 24? 24 a 23 to bolo v Mníchove a to bolo výborné. Vtedy taktiež som nebol na takom veľkom festivale ešte, ale tak Philovi na narodeniny som kúpil proste lístky pre neho a pre mňa. A išli sme tam ako narodeninový darček, lebo my máme skoro rovnako narodeniny. A tam sme zažili všelijaké žánre tej hudby. No, je ma súdené byť kamošmi a zároveň tvoriť spolu hudbu. Aj čo sa týka narodení, hviezdy vám to práve čo povie. Presne tak. A my sa budeme pomaly s našimi hviezdami lúčiť, pretože budú už musieť ísť. Ale dáme ešte jednu otázku, Maťo. Ako chceš dať otázku? Ty ju poznáš. Dobre, máme vlastne tú takú otázku, ale už budeme musieť trošičku prekopať, si myslím. Ale pýtame sa vlastne vždy ľudí, že či by mali radšej hovno v topánke alebo rybu v rúbsaku. Tak si vyberte. Asi rybu. Určite rybu. Si môžeš upiesť potom. A keď už sme pri rybách, tak ako rybu máte radi? Strúch, makrela, losos. Asi ten losos, ty kokso, no.
Kapor Vianoce. A kapor s tými kostičkami je otravný strašne. No to je pravda. To je ako vždycky taká ruská ruleta na Vianoce, že to sa na to zadusí. To sa zadrhne na Vianoce. Napichne si papulu, vieš. Hej no, dovidenia. No dobre, každopádne my sme veľmi radi, že ste prišli. Taktiež alebo prajeme veľa šťastia na vlastne dnešnom koncerte v Smere 77, kde môžete aj vy prísť, čo vlastne nás teraz počúvate. No a bez nejakých dlhších kecov, tak vám dávame ešte možno priestor, nejakú minútku, alebo tak povedať pár teplých slov na záver. A dúfame, že sa vám tu páčilo a že sa potom zase možno niekedy vidíme na koncerte alebo pri nejakom App 2 rozhovore. Môže byť. Môže byť, tak podporujte svojich kamarátov, držte spolu. Majte sa radi. Tak. Dneska sa vidíme v Žiline. Zdieľaná radosť je dvojitá radosť, zdieľaný smutok je polovičný. Čiže netreba sa pretlkať životom sám, všetko je lepšie v skupinách. Všetko zvládneš. Tak. A jak povedal Luka Brasi, chod si za svojimi snami. A nerozmýšľaj toľko. Tak, netreba to overthinkovať. To ja hovorím teraz, čo som týždeň overthinkoval, no, ale tak to všetko. To už je vedľajšie. Ale hej, ale dobre sa to hovorí, ťažšie sa to robí. Súhlasím. Počuli ste to, majte radi svojich kamarátov, tak ako mám ja rád Stanka. A dneska sme tu boli s vami ja, Matej, Stanko už spomínaný. Ahojte. A David z techniky. A netreba zabúdať aj vlastne na našich interpretov Sugoj, Kimono a Phil. Vy ste počúvali priateľský podcast a zase sa niekedy počujeme na budúce. Nezabudnite sledovať aj naše sociálne siete radio.rapeš na Instagrame, čo sa premenovalo na ireš.rapeš. Musíš to zmeniť. Musím to zmeniť, inak teraz ma to celkom nahnevalo. Oklamalo. Ale hej, ireš.rapeš. Sledujte nás, priateľský podcast Maťko Stanko. Budeme vo Vestách na koncerte. Nie sme policajti, sme iba ľudia, ktorí tam idú dávať rozhovory a pýtať sa, ako sa vám páčil koncert. To je celé. Hey, a budeme sa pýtať, že či máte radi prieviesky kebab. Áno. A Sugojo hodí medzi vás a dáte si a ochutnáte. Ja ho idem teraz kúpiť do Prejvízde, dajte mi chvíľku. Čaute sa. Ahojte. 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 Na sebe vidím, aj keď letia okutlica. Všetci na mňa čumia, držím hubu, nechcem kecať. Všetko plus tak a fotky, ty sa nemáš pred kým skrývať. Nikto ma nerozumie, tak nikto není pri nás. Moji psi sú vonku v noci ako gengar. Bore skúvam to, no neskrývam sa pengám. Celé lečím na Havaj, mám animal v podcastách. Biznis triede sedím z oknom na Elvisu Breska. To je pod palubí, peresem si berem sám. Cez kontrolu s kľudom žiadny. Dobre, tak chlapci, už máte po svojom koncerte, aké máte pocity? Podľa mňa to bolo, že super, ľudia boli krásni a energia od ľudí bola fakt, že super. Malo to vášeň, malo to srdce, paráda. A išli by ste sem znova hrať? Páčilo sa vám v Žiline? Jasné, my sme tu už hrali raz, čo sme vlastne Kataklizmu mali túr, čo mám vlastne tričko. Tak sme hrali ale vnútri, teraz vlastne prvýkrát hráme vonku a bolo to super. Aj vonku. Ja sa tu ľúbim vracať a vidíme sa tu určite zás. A kde vás môžeme najbližšie počuť? Kde to je? V piatok v Nitre. Piatok Nitra. Že mám to, aj keď stále nespím, keď je ráno. Že mám to, mám to, mám to, mám to. Mám to, mám to, mám to, mám to, mám to, mám to. Obietam byť ten, ktorý ti stojí v tieni. Moje meno, moje lyrics o tebe sú v hlavnom zení. Tam pôjdeme, tak sa ne všetko naokolo mení. Aj keď skapem, budem iný, nemusím im hrať city. Chcem sa vás ešte jednu otázku spýtať. Akú pesničku radi hráte naživo? Jednu obľúbenú, ktorú fakt, že vždy, keď hráte niečo, tak sa cítite, že to, co som ja, môj vnútorný živel. Michal Dočolomanský, s Bohom buď Lipová liška. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil. Kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dobrohove.
Ahojte, nachádzame sa na akcii, kde hral Dušan Vlk, Sugoj Kimono a Phil. Na koho si sem dneska prišiel? Fúha, na Dušana. A okrem Dušana tu hral aj Sugoj a Phil. Na nich si tiež bol? No, bol som tu, ale tak nebavil ma to, lebo to nie je môj štýl. Dušanová obľúbená pesnička. Fúha. Kryštálová loď. OK, a teraz tvoje vlasy, strašne to chcem vedieť, ako to vzniklo, prečo si dal také vlasy, ako to trvalo? Fúha, ja vystupujem na Soundcloude ako Fucking Sun a snažím sa pripojiť na to slnko tými špicmi. Ide to fakt po piči, je to super, ďakujeme krásne. Nikdy som nechcel nič viac, na chvíľu aj bez strach. Nečakal nič potom wow, nečakal nič potom wow. Hore pak na chvíľu down, spolu pak na chvíľu sám. Ticho pak na chvíľu bounce, ticho pak na chvíľu bounce. Život je byť celkom nice, vtedy keď nepozeráš sa. Nevidieť niekedy dar, nevidieť niekedy dar. Zarobil, zaplatil nám, minul pak otočil zas. Jediná mena je čas, jediná mena je čas. Ahojte, sme tu z Rápešu opäť zase, prvá som ti chytil, Brecko. Som ťa chcel okradnúť, toto prevické, sorry. Ahoj. Dobrý. A predstav sa, kto si a čo tu robíš dneska? Ja som Temný Rudo a robím to, čo mi ide najlepšie. Ja som Dušan Vlk a študujem poľnohospodárstvo. Myslíš si, že sa staráš o botanickú záhradu dostatočne dobre? A môžem sa ťa ešte jednu otázku spýtať, Rudo, ty chystáš nejaký projekt. Prezráď nám jeden feat, alebo nám niečo povedz, čo tam môžeme očakávať. No moja skincare rutín je, že ja si dávam občas masku, mne frérka občas dá masku takú tu na tvár a ešte mi dáva také mydlo na tvár, niečo neviem, a to si čistím si to. A nemám toľko jebákov, jak som mal dokedy. Chceme to, netvar sa cool, uletel uľ, potrebom stanicu do bazénov. Moja crew cool, moja crew true, stále mám v sebe, nie som to full. Netvar sa cool, uletel uľ, potrebom stanicu do bazénov. Moja crew cool, moja crew true. Robím mi face, Kennedy Gangs, skurvená doba sa nemáme zle. Staráme cest, čaká nás hell, do mne na spodoku nechtajú dnes. Robím mi face, Kennedy Gangs. Ahojte, sme tu z Rápešu. Ako sa ti páči dnešný koncert aj Sugoja, aj Dušana? Tak, Dušan Vlk sa mi páčil veľmi. Bol som na ňom už zo párkrát, bol som na ňom tu v Žiline zo párkrát a potom aj v Bystrici. A Sugoja som ešte nepočúval predtým. Vedel som o tom, že existuje, počul som jeho meno, ale nepočúval som ho. Ale bol som na tom koncerte, páčilo sa mi to veľmi, bolo to veľmi také, že fakt sa mi to páčilo. Teraz som sa s ním rozprával, práve jak tam sedel a vyzerá, že je to fakt frajer a uložil som si ho Spotify, budem ho počúvať. A podľa tých pesničiek, tak fakt sa mi to páčilo, bolo to také veľmi dobrá hudba, podľa mňa. Tvoja obľúbená pesnička Dušana Vlka? Ťažká otázka? Ťažká otázka. Musím porozmýšľať. Vonku je vojna. A ako máš dnešnú atmosféru, ako sa ti tu páčili tí ľudia a tak? Bola veľmi dobrá atmosféra, lebo nebolo to až tak veľa, čakal som, že tu bude viac ľudí, keďže je Dušan. Ale reálne podľa mňa to je lepšie, keďže tu nebolo to celé zaplnené, nebolo to celé plné, dalo sa to aj chodiť okolo. A boli mošpity, bola dobrá crowd, všetci spievali, skakali, takže fakt, že veľmi dobre 10 z 10. A na nič netrváme, že táto noc je nekonečná a moja pene bude ledou. Tvoje noci tyle nocou, na tom zober za ruku a peka. A povedz si, že klamali, že takto sa žiť nemá.